Tak, ako to funguje? Tu je baterka, z nej ide kábel, pod sedačku a sem ku odpojovaču. Tu je odpojovač. Odpojovač zapnem, príde mi šťava na panel. Tuto svieti zelená kontrolka, zapaľovanie. Keď ho zapnem, nabehnú mi kontrolky. Tlačítko štartovania, spínač, blokovanie štartovania. Štartovanie odblokujem, môžem štartovať. Naštartujem, zablokujem, štartovanie. Keď to chcem vypnúť, vypnem. Vypnuté. Takto nejako to